Ale teraz sme pripravení na víziu 25. Existuje jasný kód na úspech. Počas roku 2025 budeme mať 1 milión zákazníkov. Za 25 rokov to číslo vyrastie na 100 miliónov. Ako? 25 zákazníkov za partnera. Za posledných 20 rokov sme budovali a vytvorovali to vozidlo, ktoré nás sem došlo. Tým, že sme posilnili preventívne zdravie, vedu a osobnú výživu. Kľúčom všetkého, čo robíme, je naša vízia. Inšpiruj zmenu v živote. Táto vízia nás spôsobí, že postupujeme ďalej, zatiaľ čo misia nás posilňuje každý deň. Inšpirujeme zdravie a bohatstvo pre zákazníkov, pre rodiny a priateľov. My vyzývame status quo od roku 2005 a sme tu, aby sme zrevolucionalizovali odvetvie priameho predaja, aby osobný rast a biznis rast išiel. Je to tvoj postoj, tvoj hlad, ktorý ťa dostane na vyššiu úroveň. Je to všetko o postupe a tiež o posilnení čísel. My uspejeme tým, že spolupracujeme, pretože v skutočnosti tá veľká vec je veľmi veľa vecí daných dokopy. A ak sa spojíme, tak vplyv bude veľmi obrovský. Si pripravený spôsobiť tvoj okamih? Toto je ten kód, ktorý nás spája pre úspech. Dvadsať rokov je dlhý čas. Pre firmu, ktorá začala s majiteľmi Hilde a Orianom, je to úžasná história rastu. Je to naozaj úžasné a fantastické. A potom už nie sme tínedžeri. Keď sa dostávame do 20 rokov, tak je tu veľa firiem, ktoré neprežijú ani prvých 5 rokov a zrazu sme v štádiu, kedy po 2 dekádach sa môžeme pozrieť späť. A jedna z tých vecí, čo vidím, je, že sme urobili každú dekádu, sme urobili veľké skoky. Takže ja sa naozaj extra teším na najbližších 10 rokov rastu. Povedal by som, že sme mali skorú konverzáciu. Ja si pamätám, že som bol v Helsinkách, keď sme sa bavili s Orianom a bavili sme sa, že aké zmeny vytvoríme v tomto odvetví priameho predaja. A Orian mal perfektný plán, že budeme zameraní na zákazníkov. A toto začalo o mnoho skôr, ako som ja začal so Zinzínom. My sme vždy uvažovali, že zákazníci potrebujú byť súčasť, veľká súčasť nášho obratu. A toto je ten hlavný rozdiel. Že sme veľmi zameraní na zákazníkov. A potom druhá vec, budeme tiež sledovať produkty. Tie sú samozrejme fantastické testy, kedy my meriame to, čo meriame. Rovnováhu mastných kyselín a tiež aj cukor v krvi, D-vitamín a čoskoro ďalšie veci, na čo budeme mať testy. Takže osobné veci a plus produkty a zameranie sa na zákazníkov a kultúra, ktorú máme medzi majiteľmi, medzi manažmentom a polom. My sme vlastnení našim polom, našimi podnikateľmi vo firme. Toto nás dáva na iné miesto, pretože pole vždy je prvé a my ako firma sme sa spojili spolu, aby pole a korporát fungovali na 100%. A to samozrejme, že môže byť veľký rozdiel pre mnoho firiem v našom odvetví a my sme naozaj jedna z unikátnych v tomto zmysle. Je tu tón vecí, na ktoré môžeme byť hrdí. Neviem, kde by som začal. Máme jasnú víziu, že chceme inšpirovať zmenu v životoch ľudí. Chceme tiež aj inšpirovať bohatstvo a zdravie pre zákazníkov, priateľov a rodinu. Máme ambiciozne dlhodobé ciele, že budeme mať 100 miliónov zákazníkov do roku 2050.
A potom máme jasné kľúčové hodnoty, ktoré chránime každý jeden deň. A s týmto potrebujeme mať jasnú stratégiu a tiež kultúru, ktorá je veľmi kľúčová. Viete, jedna z tých vecí, čo chcem dosiahnuť, je prelomiť jeden zo zákonov v pravidle 80:20. A chcem sa uistiť, že udržíme fantasticky zamestnancov našej firmy. Hej, udržíme si tých, ktorých chceme udržať. Niekedy hovorím, že vlastne udržať tých, ktorých chceme udržať, aby išli hore. A je tu tiež niekoľko príbehov za tým. 10-11 rokov späť. Greta, ktorá pracovala vo financiách, sa chcela vrátiť späť do Lotyšska, aby pomohla rodičom. A my sme neboli dostatočne rýchli dať jej tú príležitosť, aby pracovala z domu. Vtedy, 11 rokov späť, hej, každý chcel, aby sme prišli do kancelárie. A ja som to naozaj vtedy ľutoval a hovoril som vlastne ľuďom, že vlastne mali by sme ju najať a dávať jej domov nejaké peniaze. A keď mi Heli povedala, že potrebuje ísť späť do Fínska, tak som jej mohol povedať, hej, a chcela by si, že by sme ti zorganizovali kanceláriu pre teba. Hej, pretože Heli je úžasná, fantastická jedna z tých kľúčových ľudí, ako bola Greta. A ja som si povedal, že áno, hej, ja by som to veľmi rada urobila. A potom, keď Gudhars našiel svoju lásku v Litve a on povedal, že potrebujem ísť domov, tak sme mali plán, ako mu založíme kanceláriu tam. Hej, pretože to bol tiež človek, ktorého som chcel podržať vo firme. A som veľmi hrdý na rôznych zamestnancov, ktorých máme v Gothenburgu, kadekoľvek po svete, ktorí urobili kariéru v Zinzine a robili rôzne práce. Možno to 40-50 ľudí, ktorí sú vo firme. Všetci títo sú vlastne tí, ktorých chceme udržať. Ja som veľmi hrdý ohľadom toho, že sme zameraní na zákazníkov, hrdý, že sme boli dostatočne drsní, že sme prešli z kávy na testovanie a balance olej, že sme dostatočne drsní, že sme investovali do všetkých týchto rôznych trhov a tiež som extra hrdý, že sme sa rozhodli 8-9 rokov dozadu, že budeme mať technológiu prvú, že budeme viacej investovať ako konkurencia, o mnoho viacej, ako máme na začiatku peňazí, do našej vlastnej technológie. Že budeme študovať, pracovať na zlepšovaní firmy. Som veľmi hrdý na všetky tieto veci. A v skutočnosti je tu to na ďalších vecí, že sme získali firmy, hej, sme sa etablovali, hej, mali sme tam rôzne ťažkosti, že sme sa pozdvihli a išli sme skrz tieto ťažkosti s hrdosťou. A tiež 11 rokov, čo skoro 12 rokov, kedy vyplácame dividendy, hej, som veľmi na to hrdý. Hej, všetky tieto veci a samozrejme rast. Hej, je tu veľmi veľa vecí, čo by som spomenul. Hej, som veľmi vďačný za všetky tieto veci. Hej, 10 rokov je dlhá doba, ale jedna z tých vecí, čo som si istý, keď databáza, ktorú máme, a tú znalosť, ktorú dáme dokopy, s touto vedou, ktorú sme schopní urobiť, s vedavosťou a kultúrou, ktorú máme, ja viem isto, že urobíme obrovský skok, čo sa týka produktu. Takže ja vidím budúcich 10 rokov od teraz, že sme vytvorili produkt, ktorý bude o mnoho lepší, než čo máme dnes. Ja viem, že sme otvorili viacej krajín, ktoré budú mať rast najbližších 10 rokov a že Zinzino bude mať pravdepodobne veľkosť 3-4 krát toho, čo sme dnes. Takže to bude v celku super pre nás všetkých. A kto vie?
pravdepodobne získame tiež pár firiem, ktoré nám dajú viacej znalostí, ako máme dnes. Takže ja vidím obrovskú budúcnosť, rast a tiež aj neustále profity a nové produkty. My sme pravdepodobne budúci rok, pravdepodobne nevravím, pretože si myslím, že budeme mať nový produkt, ale som si istý, že spustíme nový test, ktorý bude extra dobrý pre preventívne zdravie, pre zákazníkov a aj partnerov dnes, všetky tieto veci. A ja viem, ale nemôžem vám o tom príliš povedať, že budeme mať jeden alebo dva produkty, ktoré prídu z rôznych týchto testov, ktoré robíme, takže to bude tiež super. Ale podľa mňa o mnoho dôležitejšie než čokoľvek iné bude, že sa uistíme, že produkty, ktoré máme, v skutočnosti robia zlepšenie existujúcich produktov. My sa naozaj na to veľmi zameráme. Rok 2024 bol naozaj úžasný rok. Ja som veľmi hrdý, veľmi šťastný za všetky nové uznania, ktoré idú od toho, že sme získali partnerov a zákazníkov z ACN na začiatku roka. Som veľmi hrdý, šťastný ohľadom toho, potom Celis a zrazu Francúzsko sa stalo na mape. A potom Cliente a všetky tieto veci, čo sme dosiahli v priebehu roku. A všetky tieto nové tituly, ja som veľmi potešený a šťastný vidieť všetkých nových uznaní a všetky nové tituly, ktoré sme dosiahli počas roku 2024. Stále dáme veľký zámer na partnerské nástroje, takže budeme pracovať na tajnom projekte, čo bude vlastne duplikácia správy. V zásade zjednodušená správa a tiež aj reklama pre hlavné produkty v biznise, ktoré máme. Takže toto by mohlo pomôcť novým partnerom, ale aj existujúcim partnerom, aby sme vlastne dosiahli to, čo máme. Potom sú prezentácie. Myslím si, že stále potrebujeme dať veľa úsilia do nových prezentácií, ale to bude jedna z tých vecí, na čo dáme veľkú pozornosť. Ale celkovo som veľmi šťastný za to, čo máme dnes s malými úpravami a budeme pokračovať a budeme ďalej sa uisťovať, že my ako firma poskytneme všetkým partnerom tie nástroje, ktoré potrebujú. To môžu byť preklady použitím AI alebo rôzne ďalšie veci na sociálnych médiách, takže je tu veľmi veľa vecí, čo môžeme urobiť. Inšpirovať zmenu v živote, pre mňa to znamená, môže to byť, že pre partnera, ktorý chce pracovať čiastočne so Zinzínom. Že má nejaký dodatočný príjem, že je súčasťou viacej, než len neho samého. Čiže miesto pozerania Netflixu môže byť súčasťou tohto a môže si zarobiť trošku viac. Ja som sa naučil veľa ohľadom seba zlepšovania, preventívneho zdravia a tiež vytvárania biznisu. Ďalšia vec, to môže byť pre niekoho, kto naozaj sa chce zmeniť svoju kariéru a chcel by pracovať s touto vecou, že toto je nová moja profesia, miesto aby bol v podstate učiteľom v škôlke alebo niečo takéto. Tiež to môže byť niekto, kto chce si zmeniť svoj život skrz preventívne zdravie a tiež vlastne môže byť zákazníkom, takže naozaj to znamená veľa rôznych vecí. Je to v skutočnosti veľa vecí, čo ma tlačí alebo ťahá a spôsobuje, že som rád. Jedna z tých vecí je, že máme taký úžasný tím, čo už máme v korporáte, ale aj v poli so zakladateľmi a s každým ďalším. Je to naozaj požehnanie v živote mať takúto prácu. A ja som viac než potešený s každým, kto nás podporuje, kto podporuje mňa. Naozaj to vnímam osobne. Ja som veľmi zvedavý človek, rád sa dozviem nové veci a mať moju pozíciu, tak mi to dáva veľa nových oblastí, o ktorých sa potrebujem ja naučiť. A
A tiež mám vlastne zaujímavú variáciu v mojej práci, či už marketing, tech, logistiku, financie, predaj, všetky tieto veci, na ktorých pracujeme v Zinzíne, ma inšpirujú. Takže samozrejme ja vyberám tie najlepšie, čoho môže byť súčasťou. Ale čo sa týka preventívneho zdravia, tak ja si myslím, že je to fantastické, že som na takej hrane, kedy sa mi páči tá biznis strana a páči sa mi, že my rastieme s firmou, ako ideme, že máme tu možnosť škálovať, nové trhy. Toto ma naozaj veľmi inšpiruje. Všetky tieto nové trhy a kultúry, rôzne tieto veci, o ktorých som čítal, keď som bol dieťa, tak je to jednoducho fantastické. Kombinácia medzi biznisom a preventívnym zdravím sa naozaj veľmi mi hodí, naozaj veľmi verím a nemôžem predvídať, aký bude tvoj život. Samozrejme, niekedy môže človek mať aj ťažšie časy a môžeš mať či už nehodu alebo niečo. A v podstate obidvaja moji rodičia zomreli a v podstate najskôr som videl obidvoch, ako sa ochoreli a práve preto som bol samozrejme inšpirovaný, že sa mám o seba starať a urobiť najviac zo seba, aby som sa mohol postarať o svoje deti a aj vnúčatá. Takže je to taká osobná misia pre mňa byť zdravý. A nikdy nevieš, možno, ale budem jednoducho to hrať, aby som sa uistil, že mám ten najlepší začiatočný bod, čo sa týka mojich ďalších rokov. Ja dúfam, že budeme mať dobrý rast. 2024 bol extra dobrý, takže ja naozaj dúfam, že to bude ešte lepšie. My sme v bode veci preklápajú. Ja to naozaj môžem vnímať a mali sme naozaj veľmi dobrú sezónu rastu za posledné roky a myslím si, že to bude nazbierané v priebehu ďalších rokov. Takže budeme stále robiť veľa práce, čo sa týka nových produktov a tiež aj partnerských nástrojov. Toto bude tiež extra dôležité. Investujeme o mnoho viacej do technológie. Pravdepodobne ešte kúpime nejaké veci, aby sme sa uistili, že naozaj dosahujeme čo najviac biznis potenciálu v Zinzine. Otvoríme nové trhy, isto. Takže je tu veľmi veľa vecí, ktoré tam sú v roku 2025. Všetko, čo sa chcem uistiť, že každý partner a každý zamestnanec Zinzino je vlastne veľmi šťastný za to, čo sme dosiahli v roku 2024. Takže ja viem osobne, že to bude veľmi zaneprázdnený, ale zábavný rok a teším sa, že budeme mať direktorský trip v Thajsku, budeme mať ambasador trip, budeme mať annual event a veľa zábavy, veľa podujatí, nové tituly, nové dosiahnuté veci a nové trhy, nové produkty a všetky tieto rôzne veci. A iba sa chcem uistiť, že všetci partneri, ktorí sú tam, naozaj cítia a vedia, že my v Zinzine si ich oceňujeme a ja sa naozaj veľmi teším, že uvidím nové tituly a nové úrovne pre Zinzino v nasledovnom roku a ďalších rokov. Ďakujem. Takže zostaňte nadšení, pretože súťaž s úžasnými cenami príde. Katarína, vyzeráš ako 1 000 000 kreditov. Ďakujem. A takisto aj ty. A každý, kto je tu, je to jednoducho úžasné publikum. My sme sa rozhodli, že odštartujeme túto oslavu so všetkým personálom a so všetkými partnermi po celom svete. A ako vždy, chceli by sme, aby ste s nami počas show boli v kontakte. Takže dávajte obrázky ohľadom toho, kde s nami oslavujete a použite hashtag ZinzinoKickoff25. A tie najlepšie obrázky budú ohodnotené. A keďže je to špeciálna situácia, urobíme niečo extra špeciálne. A nasledujte nás a môžete vyhrať lístky na annual event vrátane